Tišči, ktorý bol nedávno vo všetkých médiách kvôli tomu, že robil údajne nejaké investičné podvody. Nevravím, že ich robil, ale minimálne z toho je obvinený. Tak len za to, že je obvinený, títo progresivisti, tieto progresivistické médiá perzekujú každého jeho kamaráta alebo každého, kto sa s ním len poznal a snažia sa ho penalizovať za to, že sa poznali s niekým, kto je obvinený z investičných podvodov. Zatiaľ čo Mamuk Mamulašvili je obvinený z vojnových zločinov, čo je asi tak miliardukrát závažnejšie ako investičné podvody. A nie len, že Mamuk Mamulašvili je prijatý do tejto komunity, ale ešte aj vystupuje v meke tejto komunity ako nejaký ich vodca, alebo spasiteľ, alebo niečo také. Pretože táto ich morálka je proste strašne selektívna a vojnový zločinec nie je problém, ak tie zločiny pácha voči ruským vojakom. Pretože Rusko je stelesnenie toho najväčšieho zla pre túto komunitu.